Ak ste hororoví nadšenci a milovníci všetkého, čo má nádych tajomná a strachu, určite ste neprehliadli známu a preslavenú fotku Rejka. Táto desivá snímka sa už roky šíri po internete a fascinuje ľudí svojim znepokojivým obsahom. Na fotke vidíme bytosť s neprirodzene dlhými končatinami, svietiacimi očami a celkovo hrôzostrašným zjavom, ktorý vás nenechá chladnými ani v prípade, že horory nie sú vašim obľúbeným žánrom. Na prvý pohľad sa zdá, že fotografia pochádza z fotopasce umiestnenej v odľahlej oblasti, čo ešte viac podnecuje predstavivosť a vyvoláva otázky o tom, čo sa skrýva v hlbinách neznámeho lesa. Mnohí ľudia tomu skutočne veria a príbehy o tajomných stvoreniach v temných lesoch tak dostávajú nový, realistickejší rozmer. Ale pravda? Tá je oveľa banálnejšia, než by ste čakali. Keď som sa rozhodol zistiť, kde sa táto fotka objavila po prvý krát, narazil som na zaujímavú stopu. Fórum 4chan. Práve tam, z pleti anonymných príspevkov, ľudia začali zverejňovať sériu fotografií, ktoré zobrazovali bytosť, vyzerajúcu takmer ľudský, ale s neobyčajne strašidelným vzhľadom. Hoci bolo k dispozícii viacero podobných snímok, práve táto konkrétna fotka sa stala ikonou internetu. Dôvod? Autentickosť, ktorá dokázala pomýliť aj ostrieľaných lovcov duchov. Netrvalo dlho a diskusie o tejto fotografii sa rozšírili na ďalšie platformy ako napríklad Reddit, kde sa komunita snažila prísť na pravdu o pôvode tejto záhadnej bytosti. Pod jedným príspevkom som sa dozvedel prekvapujúcu informáciu, že ide len o marketingový ťah. Bytosť, ktorú na fotografii vidíme, totiž nie je nič iné ako postava Grimm z videohry Resistance 3. Vytvorená špeciálne pre tento herný svet, Grimm sa stal inšpiráciou pre to, čo dnes poznáme ako creepypastu s názvom Rake. Jeho príbeh sa postupne šíril a na internete začal žiť svojim vlastným životom. K pôvodnej myšlienke začali ľudia pridávať svoje vlastné hororové verzie, drobnosti a detaily, ktoré z tejto postavy urobili jednu z najdesivejších a najznamejších creepypast. A práve vďaka tomuto fenoménu sa celý žáner creepypast stal tak populárnym, ako ho poznáme dnes. Možno je Rake len výplodom fantázie, ale jeho fotka bude naďalej strašiť všetkých, ktorí ju zazrú. A to je napriek tomu, že pravda je oveľa menej hrôzostrašná, než sa na prvý pohľad môže zdať. Pred 4 rokmi sa na subreddite Prekliaté obrázky objavil príspevok, ktorý spôsobil poriadny rozruch. Používateľ s prezývkou GrizzlyPanda5 zverejnil fotku dvoch malých detí, za ktorými sa v tieni črta temná, záhadná postava. Táto čierna silueta mala ľudské oči a práve tento detail okamžite rozpútal vlnu diskusií. Všetci sa snažili prísť na to, o čo vlastne ide. V komentároch pod príspevkom sa často skloňovalo slovné spojenie Tales of Horror alebo Tales of Tokyo. Keď som začal hľadať, čo tieto názvy znamenajú, zistil som, že Tales of Horror je japonský televízny seriál, ktorý sa sústreďuje na strašidelné príbehy, či už inšpirované skutočnými udalosťami alebo obyčajnými výmyslami. Viacerí komentujúci sa shodli, že práve tento seriál je zdrojom fotografie. Pravda je však trochu odlišná. Po ďalšom pátraní som objavil, že obrázok v skutočnosti pochádza z krátkeho hororového filmu, ktorý bol natočený ako spin-off k seriálu Tales of Horror a nesie názov Two of Us. Tento film sleduje príbeh študentky a jej doučovateľa, ktorí sa opakovane stretávajú s nadprirodzenými javmi. A presne z jednej z týchto strašidelných scén pochádza aj spomínaná fotografia. Na fotke zachytili okamih, keď hlavná hrdinka prechádza cez ulicu a z okna na ňu mávajú dve malé deti. Na prvý pohľad nevinná situácia sa však zmení na mrazivý zážitok. Zrazu sa za deťmi zjaví temná, nepríjemná silueta, ktorá pripomína ženu. V originálnej scéne však táto postava nemá oči, ktoré sú tak nápadné na fotke zverejnenej na subreddite. Záhadné oči pravdepodobne pridal sám autor príspevku, aby umocnil pocit hrôzy a pritiahol pozornosť divákov.
Ruský spánkový experiment je jedným z najdesivejších príbehov, ktoré kolujú po internete a fascinujú každého, kto sa zaujíma o creepypasty. Príbeh sa odohráva v roku 1940, keď sovietskí vedci údajne vyvinuli stimulant, ktorý mal slúžiť na udržanie vojakov stave bdelosti po dlhú dobu. Myšlienka bola jednoduchá. Ak dokážu vojaci vydržať bez spánku celé dni, poskytnú Sovietskému zväzu významnú výhodu na bojisku. Zajali 5 väzňov, ktorých zavreli do jednej miestnosti a vystavovali ich tomuto plynu. Cieľom bolo, aby vydržali hore 30 dní. Zo začiatku bolo všetko v poriadku, no po čase sa situácia začala zhoršovať. Keď po 15 dňoch otvorili miestnosť, uvideli väzňov v strašnom stave. Ubližovali si navzájom, ale aj samým sebe. Trhali si kúsky kože a jedli svoje vlastné meso. Keď sa ich snažili z miestnosti odvliecť, začali sa brániť. Niekoľkých vedcov zabili a prosili tých, čo prežili, aby ich tam nechali a nebrali im tento plyn. Všetci 5 väzni len pár dní po opustení miestnosti umreli. Tento príbeh sa prvýkrát objavil na internete 8. augusta 2009, keď používateľ RIP747 pridal na svoj blog odkaz, ktorý mu údajne poslal jeho brat. Ani jeden však netušili, odkiaľ tento odkaz pochádza. Tento príbeh sa rýchlo rozšíril a je veľmi ťažko určiť, kde a ako vznikol. Niektorí ľudia tvrdia, že príbeh najprv uverejnil používateľ Orange Soda 10. augusta 2010 na platforme Creepypasta Wiki, zatiaľ čo iní sa domnievajú, že sa objavil skôr na fóre pre kulturistov, kde ho mal uverejniť istý Falcon Punch. Počas svojho skúmania po zdroji, skadiaľ pochádzajú tieto fotky, som zistil, že boli prvýkrát použité v spojitosti s príbehom v marci 2013. YouTuber Irid Creepypasta zverejnil príbeh o ruskom spánkovom experimente a priložil k nemu aj tieto dve známe fotky. Muž so širokým, neprirodzeným úsmevom, obrovskými očami, ktoré akoby mali každú chvíľu vypadnúť z očných jamiek, sedí v bizarnom predklone. Už na prvý pohľad máte pocit, že niečo nie je v poriadku. Zdá sa, ako by bol zviazaný v kazajke a jeho celé telo vyžeruje nevysvetliteľnú hrôzu. Táto fotka sa stala ikonou internetových strašidelných príbehov a pravdepodobne ju už každý videl aspoň raz. Pohľad na ňu v ľuďoch vyvoláva nepríjemný pocit, ako by na nich priamo z obrazu pozerala skutočná nočná mora. Rozhodol som sa teda, že musím zistiť, odkiaľ táto fotka pochádza. Zo začiatku to bolo naozaj ťažké, no potom som natrafil na jej farebnú verziu. Keď odstránime čierno-bielý filter a zmeníme nasvietenie, desivý človek s prepadnutými očami zrazu začne pripomínať bábiku. A pravdou je, že ňou aj naozaj je. Skutočnosť je ešte prekvapivejšia. V roku 2005 vytvorila spoločnosť Morbid Enterprise animatronickú hračku s názvom Spasm, ktorá mala slúžiť ako halloweenská dekorácia. Pohybovala sa, krútila a jej výraz mal vydesiť každého, kto ju uvidí. Práve z tejto hračky pochádza náš ruský väzeň, ktorý sa stal jedným z najznámejších obrazov spojených s hororovými príbehmi na internete. Hoci sme všetci verili, že ide o záber z temného výskumného laboratória, v skutočnosti ide len o zábavnú hračku. Hľadanie druhej fotky však bolo o mnoho komplikovanejšie. Táto fotka mala znázorňovať ruských vojakov, ktorí majú na sebe plynové masky. A to bolo niečo, čo som sa pri hľadaní chytil. Medzi stovkami obrázkov bola aj naša záhadná snímka. No jej príbeh je celkom iný, ako by ste čakali. Táto fotka totiž v skutočnosti nezobrazuje ruských väzňov ani vojakov, ktorí by podstupovali desivé experimenty. Ide o amerických vojakov, ktorí demonštrujú rôzne typy plynových masiek pre výcvikové účely. To, čo sme považovali za ďalší dôkaz strašidelného experimentu, je len dokumentácia vojenského vybavenia. Je fascinujúce, ako jednoduché fotografie dokážu získať nový význam len vďaka príbehom, ktoré si okolo nich ľudia vymyslia.
Jeff the Killer je jedno z najznámejších creepypast, ktorá koluje internetom už celé roky a svojou strašidelnou atmosférou si získala množstvo fanúšikov hororu. Príbeh rozpráva o chlapcovi menom Jeff, ktorý po brutálnom útoku skončil zohavený chemikáliami, ktoré na neho vyliali jeho útočníci. Výsledkom je desivý sľad. Bledá, snehovo-biela pokožka, obrovské prepadnuté oči a široký úsmev, ktorý si Jeff sám nožom prehlbil, aby sa mohol usmievať už navždy. Po tejto zmene sa Jeff v noci zmenil na krutého zabijaka. S mrazivým pokojom a chladným úsmevom na tvári sa rozhodol zabiť svoju rodinu. Každú obeť posielal do večného spánku so slovami "choď spať". Táto jednoduchá veta, ktorú šepká do tmy, sa stala jeho poznávacím znamením a vytvára husiu kožu každému, kto príbeh číta po prvý krát. Existuje aj alternatívna verzia tohto príbehu, ktorá uvádza, že Jeff bol len obyčajným chlapcom, ktorý si nechtiac vylial chemikálie na tvár počas upratovania kúpeľne. Keďže sa internetom šíria rôzne verzie, je ťažké určiť, ktorá z nich bola prvá. Príbeh sa na internete prvýkrát objavil v roku 2008 na fórach venovaných creepypastám. Čo však ešte viac podporilo jeho popularitu, bola ikonická fotka Jeffovej znetvorenej tváre, ktorá sa stala jednou z najznámejších a najdesivejších obrázkov v histórii strašidelných príbehov. No tu sa začína ďalšia záhada. Odkiaľ táto fotka pochádza? Práve to som sa rozhodol zistiť a začal som pátrať po jej pôvode. Narazil som na množstvo verzií, ktoré sa pokúšali objasniť, odkiaľ sa zjavila. Podľa jednej z nich je Jeff v skutočnosti dievča, ktoré trpelo dlhodobou šikanou a nakoniec si siahlo na život. Táto fotka by mala byť zverejnená na fóre 4chan jej sesternicou a neskôr bola ľuďmi upravovaná až do dnešnej podoby. Táto teória však bola údajne vyvrátená. Ďalšia verzia hovorí, že pôvodná fotografia bola len nevydarenou snímkou dievčaťa, ktorú používatelia na internete začali upravovať vo Photoshope a postupne z nej vytvorili tvár Jeffa. Pri mojom pátraní som dokonca narazil na obrázok, ktorý zobrazuje jednotlivé fázy, ako sa Jeffova tvár menila a stávala sa stále desivejšou. Každá ďalšia úprava pridávala nový prvok hrôzy, až sa fotografia premenila na tú známu bledú tvár s obrovskými očami a zlovesným úsmevom. Príbeh o záhadnej fotografii rodiny Cooperových sa začína v 50. rokoch minulého storočia, keď si v Texase kúpili nový dom. Všetko to pôsobí ako obyčajná rodinná spomienka. Počas prvej noci v novom dome otec zachytil okamih, keď matka a stará mama s dvoma deťmi pózovali pred objektívom a všetci sa tešili z nového domu. Ich úsmev však netrval dlho. Keď si totiž rodina neskôr vyvolala fotografiu, zistili, že na snímke sa objavilo niečo zvláštne. V ľavej časti fotografie visela zo stropu zvláštna postava bez tváre, obrátená hlavou dolu. Práve tento detail obrátil obyčajnú rodinnú fotku na desivý obraz, ktorý sa stal legendou na internete. Začali sa šíriť príbehy o tom, že Cooperovci v novom dome neboli sami a že ich v noci navštevoval záhadný hosť. No je táto desivá legenda skutočne pravdivá? Prekvapivá odpoveď je nie. Vôbec nie. Fotografia rodiny Cooperových je dnes taká známa, že priťahuje pozornosť lovcov duchov, spisovateľov hororov a milovníkov záhad z celého sveta. Po jej pôvode som začal pátrať aj ja a čím viac som hľadal, tým viac bolo jasné, že celý príbeh je iba výplodom fantázie. Fotografia ako taká existuje, ale príbeh o rodine Cooperových je čisto vymyslená záležitosť. Pokúšal som sa vystupovať pôvod tejto snímky, no každý zdroj, na ktorý som narazil, sa viazal práve k tejto fiktívnej legende. Prezrel som niekoľko stránok, prečítal som si príspevky na Reddite, ale všetko odkazovalo na rovnaký vymyslený príbeh. Viacerí používatelia diskutovali o tom, ako táto fotka vznikla a zdieľali rôzne teórie.
Niektorí tvrdili, že postava na fotografii mohla vzniknúť zlým vyvolaním snímky alebo chybou pri dlhšej expozícii. Tento názor sa mi zdal najpravdepodobnejší, ale iní upozorňovali na ďalší detail. Tieň na stene, ktorý postava vrhá. Keby skutočne išlo o ducha, sotva by bol schopný vytvoriť fyzický tieň. To viedlo mnohých presvedčeniu, že fotografia bola digitálne upravená až neskôr, aby vyzerala desivejšie. Tmavé rohy snímky pôsobia ako známy digitálny efekt, ktorý sa objavil v neskorších rokoch a zlepšuje dramatickosť obrazu. Nie som si istý, či bolo možné takéto nastavenia dosiahnuť pomocou starých fotoaparátov, čo len ďalej podporuje teóriu o digitálnej manipulácii. Pátranie ma nakoniec privedlo k prvému zverejneniu tejto fotografie na internete. Podarilo sa mi zistiť, že v novembri 2009 ju na webovú stránku ligoty.net nahral používateľ menom Sam Cohen. Ten však priznal, že nemá ani potuchy, odkiaľ fotografia pochádza alebo kto ju vytvoril. Len pár mesiacov na to sa fotka objavila aj na stránke Ghost Theory, kde ju zverejnil istý Xavier Ortega. Ani on však o jej pôvode nič nevedel. Príbeh rodiny Cooperových sa s fotografiou začal spájať až v roku 2013, kedy vznikol celý tento desivý mýtus. Pravdou však zostáva, že príbeh je celý vymyslený. Fotografia sama o sebe zostáva záhadou. Je možné, že sa stala obeťou nesprávneho vyvolania alebo digitálnej úpravy, ktorá jej dala úplne nový a mrazivý význam. A čo si myslíte vy? Je to skutočný dôkaz paranormálnych javov alebo len ďalší príklad toho, ako dokáže internet premeniť obyčajné obrázky na desivé príbehy?